Na začiatku podujatia sa hlavnej úlohy zhostilo počasie. Preto sa zdalo, že búrka súťaž vo varení halušiek ohrozí, no nestalo sa. Síce s oneskorením, ale začala. Blato, neblato, išlo sa hrať, spievať a súťažiť. 7 trojčlenných družstiev sa zhostilo svojej úlohy kuchárov a dali sa do varenia. Klasický recept si haluškári z obcí Handlovskej doliny obohatili po svojom. Láska k tomu všetkému a spoločná robota. Naše halušky sme dnes nazvali Handlovské grgľance a náš špeciálny recept je obohatený o pažitku a zákvas. Vášho kotla sa najviac dymí, čím to je? No to sú nové technológie, pretože aj teraz sme v obchodoch zbadali, že Slováci začali vyrábať údenú brinzu. Takže to budú údené brinzové halušky. Takže slovenská premiéra? Slovenská premiéra, presne tak. Aj ženy z Kaliny, teda Spojenej školy obchodu a služieb v Prievidzi, mali svoj vlastný recept. Úplne hladného človeka, nech je to Slovák, a nech ohodnotí brinzu, zručnosť žien a samozrejme srdiečko, pretože ak navaríte od srdca, tak to musí chutiť. To je pravý recept na slovenské halušky s brinzou. Strúhanie zemiakov sa zaobišlo bez ranení, rovnako tak krájanie a opekanie slaniny. Voda v kotle zovrela, hádzanie a varenie halušiek sa tiež obišlo bez popálenín. Po zhruba polhodinovej práci družstvá predložili svoj pokrm pred porotu. No napriek tomu našemu počasiu krásnemu sa nám nepodarilo ohodnotiť tú rýchlosť, takže hodnotíme len kvalitu. Objektívnosť bola zachovaná. Porotcovia zložení z primátorov a starostov nevedeli, koho halušky práve jedia, ale zdalo sa, že im chutia. Výborné chutili, máme halušky veľmi rada, ja som bezmesitá, takže výborné. Boli všetky dobre, môžem povedať, ale každé boli inak dochutené, niektorým chýbalo, povedzme, nevyškvarená slanina a také veci, ale v podstate boli všetky dobré. Pani primátorka, aj vy varíte také dobre? Priznám sa, že nie, ale rada ich jem. Halušky boli výborné, musím povedať, že každé muslo sa zhostilo svojej úlohy a to vám zrejme asi nikto nepodal. Všetky halušky, ktoré sme hodnotili, tak boli každé iné. Sme na oslavách brinze a 7 družstiev, 7 rôznych druhov halušiek. Ja to nechápem. Haluškovým víťazom sa napokon stalo družstvo Spojenej školy obchodu a služieb Prievidza. Odborné majsterky z Kaliny halušky teda variť vedia. Rozdiely medzi odborníkmi a amatérmi vo varení tohto jedla však odmietajú. Ja by som ani nepovedala, že sme odborníci a oni amatéri, pretože na Slovensku vie každý variť brinzové halušky a trošičku záleží od šťastia, od šikovnosti, ale myslím si, že nech vyhrá ten najlepší. Mali také všetky atribúty, ktoré ja vyznávam, to znamená veľmi dobrá brinza, dobre urobená slaninka, dobre boli aj halušky vyvarené. Haluškový deň už po druhýkrát zorganizovala Koliba Upacha v spolupráci s mestom Handlová a obcami Handlovskej doliny. Pestré podujatie v duchu slovenských tradícií prilákalo opäť množstvo ľudí. Halušky sa nielen varili, ale hlavne jedli. Dokonca tí odvážni si mohli zasúťažiť. Vyhral ten, kto najrýchlejšie zjedol kilo halušiek. Ako sľubovali pútače na podujatie, odmenou bolo oné. Zorganizovať takýto deň nebolo jednoduché, ale stálo to za to. Je to náročné, pretože nemáme žiadnych sponzorov. Robíme to v podstate tak dobrovoľne.